Dobrý večer, milí priatelia. Ja by som sa vám chcel pochváliť, a ja mám takúto mačku, volá sa Etelka. Ona aj rada hrá na klavír. A uvidíme, koľko vydrží sedieť. V každom už niekoľko. Vítajte pri 8. videu. 8. nekonečno. Možno, ja by som sa fakt naozaj potešil, že už by mohlo byť posledné. Včera sme ukončili finalizačné práce na inovácii štátnej hymny Slovenskej republiky a jej variáciách a variantoch. Pre mňa to bol kľúčový moment na to, aby som dokázal moju myseľ od toho odpútať a potom niekedy v budúcnosti následne načerpať aj nové síly na to, aby som bol schopný zase nejaký nový projekt realizovať a začať vymýšľať. V každom prípade potreboval som nejaký čas na to, aby som aj ja bol schopný celú vec zhodnotiť, zbilancovať a možno sa ešte vyjadriť k veciam, ktoré možno potrebujú jemne dovysvetliť. Dnes som napísal takú krátku esej alebo text, v ktorom to všetko, čo ja som cítil, že nebolo dokomunikované, lebo istá časť spektra vytvárala pocit, ako keby som bol na súde pred celým národom, tak na tom súde má každý právo sa aj obhájiť. Tak tento text nie je obhajobou, je to v podstate takou sumarizáciou a možno nejakou sondou do toho, ako to celé vidím ja. Tak ja si dovolím tento text prečítať. Asi to nebude tak autentické a spontánne, ako keď rozprávam len tak z hlavy. Ale rozhodol som sa to dať aj do videa, aj práve kvôli tomu, aby som zamedzil akýkoľvek možnej manipulácii s jednotlivými vetami a aby sa to hlavne dostalo k čo najväčšiemu množstvu ľudí, ktorí možno sú ešte stále dezorientovaní v tejto kauze. Takže idem čítať. Text sa volá Všetci kráčame jedným smerom. Citát na úvod. Agresorom je ten, kto donúti svojho protivníka chopiť sa zbrane, povedal Friedrich Veľký. Práce na inovácii štátnej hymny Slovenskej republiky sú hotové. Dielo je uzavreté a bude teraz v tichosti čakať na svoju premiéru. Pre mňa, ako autora myšlienky, zodpovedného za celú jeho realizáciu a konečné znenie, tak konečne vznikol čas a priestor v pokoji sa obzrieť späť, zamyslieť sa hlbšie nad udalosťami posledných týždňov a presnejšie sa vyjadriť k témam, ktoré priniesla situácia a z ktorých mnohé boli zámerne, nie práve čestným a pravdivým spôsobom využité v neprospech celej veci. Dôrazne sa dištancujem od médií a s nimi spojených osôb, ktoré akýmkoľvek spôsobom verejne či podprahovo komunikujú a schvaľujú myšlienky potláčajúce základné ľudské práva a slobody. Som umelec, nie expert na skryté odkazy a extrémizmus, tak v súčasnosti hojne používaný terminus technicus. Preto miera pretrvávajúcej toxicity istých osôb je pre mňa len ťažko objektívne odhadnutelná. Prejavy akejkoľvek nadradenosti kohokoľvek nad kýmkoľvek iným tvrdo odsudzujem, vždy som odsudzoval, rovnako ako manipulatívne asociovanie týchto prejavov s mojou osobou a vlastnými komunikačnými potrebami daných médií. Nakoľko považujem prezumpciu neviny za jeden z najdôležitejších pilierov slobodného a pravdivého sveta, rešpektujem ju do dôsledkov a v rámci utvárania si môjho vlastného obrazu mám odvahu a právo vkročiť aj na teritórium toxické či kontroverzné. Som sklamaný z prístupu niektorých samomienkotvorných médií, ktorých nadpráca, ľahko povedané, jemne povedané, povrchné hodnotenia a rutinná manipulácia spôsobila zbytočnú vlnu nenávisti a kaskády reakcií závisť, nenávisť, hnev, v zápätí úplne mimo logiky výsmech a pohrdanie, istého názorového spektra a nedôstojnej dehonestácie smerom k štátnemu symbolu a takisto k mojej profesnej reputácii.
Ak som niekoho v mojich predchádzajúcich vyjadreniach, z ktorých niektoré z nich tiež neboli komunikované zrovna diplomatickým jazykom, ak som sa niekoho dotkol, úprimne sa za to ospravedlňujem a naozaj ma to mrzí. Prepáčte. Nadšenie pri tvorbe je veľmi krehké a ľahko zraniteľné. Vážim si pluralitu názorov, akokoľvek by som sa s niektorými z nich nemohol nikdy stotožniť a nikdy s nimi súhlasiť. Ale ako sa vraví, názor máš až vtedy, keď máš ochotu sa informovať. V tomto prípade vypočuť. Veľakrát som to povedal, že je absurdné, že sa tu rôzni samozvaní experti na umenie vyjadrujú k niečomu, čo nikdy nepočuli. Ale robia hanbu len sami sebe. Na margo témy, ktorá sa mojim vlastným predvídavo naplánovaným vyhlásením stala ľahkou korisťou pre tú časť verejnosti, ktorej nenávisť, pohrdanie a výsmech je jedinou duchovnou potravou doma za klávesnicou. Vyhlasujem, že som si prešiel životnou etapou, ktorá mi v mnohom veľmi pomohla a taktiež ma veľa o sebe naučila. Bolo to pred 30 rokmi, boli sme mladí, naivní a málo skúsení a veľmi dôverčiví. Experimentovali sme s kadečím a doplatili sme na to všetci. Mnohí zaplatili vlastným životom. A keď hovorím mnohí, tak z môjho blízkeho okolia naozaj mnohí. Mne osobne sa po náročnej ceste s pomocou zopár najbližších ľudí a rodiny podarilo samému nad sebou a závislosťami zvíťaziť a dnes je to už pre mňa len spomienka stavu bezmocných objatí a bolestných zistení, že ťa nikto nezachráni. Na obdobie poznačené smútkom a trpkosťou. Preto akékoľvek samoučelné spájanie môjho mena s drogami odmietam a povrchné vyživovanie tejto témy v tejto súvislosti ja považujem z ľudského hľadiska za prejav bezcharakternosti a primitívneho zjednodušovania inak veľmi komplexného a komplikovaného celospoločenského problému, o ktorom nemám problém hovoriť, zobrať plnú zodpovednosť za svoje konanie v minulosti, inak by som to nebol spomenul, prípadne ponúknuť môj príbeh ako zdroj inšpirácie alebo ponaučenia pre ostatných, pre tých naivných mladých. Zároveň by som rád podotkol malý detail, že som nikdy s drogami neobchodoval, lebo som to vždy považoval za bezcharakterné a zákerné. Som presvedčený, že skutočný patriotizmus a hrdosť na vlast, zem, po ktorej chodím, zem, kde som sa narodil, ktorej jedným z hlavných symbolov, podľa môjho osobného názoru, najdôležitejším symbolom, lebo rezonuje mimo myseľ človeka a je zdrojom nekonečnej energie, je aj štátna hymna, sa nedajú budovať umelo, nedá sa forsírovať ich význam násilne a častokrát takéto tendencie majú presne opačný efekt. Smerom k totalite. Pre upokojenie situácie by som preto chcel ponúknuť stranám, ktoré sa mohli cítiť dotknuté niektorými mojimi vyhláseniami, ktoré boli vytrhnuté z kontextu, samozrejme. Zmier, aby sme sa mohli sústrediť naozaj na veci, ktoré sú podstatné a verím, respektíve od začiatku som veril, a to bolo okrem tej hudby samotnej, ktorú som počul inak v rámci tej hymny, jedno z hlavných poslaní tohto projektu, že tá nová verzia štátnej hymny by práve mohla byť tým stmelujúcim prvkom, na ktorý budú môcť byť všetky názorové skupiny spoločnosti právom hrdé. Nehľadajme prosím rozdiely, ale to, čo nás spája a čo potrebujeme, je dobre fungujúci štát, ktorému dokážeme dôverovať. Nie len rečiam, ale aj činom. Som presvedčený, že to, čo sa podarilo mne, respektíve nám všetkým, ktorí sme v úprimnosť
tejto snahy dali dôveru, podali pomocnú ruku a aj navzdory temným a negatívnym snahám zotrvali, bude mať nesmierne ozdravujúci dopad, dosah a presah bez časového obmedzenia a bez obmedzenia času a priestoru pre celú našu ťažko skúšanú spoločnosť, možno pre celý svet. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa nedali pomýliť, nedali ste sa vtiahnuť do mútnych vôd manipulácie a zostali vo svojom srdci čistí a pokojní. Viem, že pre každého z vás pri prvom počutí je pripravený dar, ktorý vám nikto nezoberie. A nie je merateľný číslami, kalkulačkami, ničím. Želám všetkým len to dobré a tým, ktorí stratili svoju duchovnú podstatu a nedokážu už prekročiť väzenie vlastnej mysle, by som s pokorou odkázal nasledovné. 2-krát meraj a raz strihaj. Pekný večer, dovidenia, do počutia.